Dobrý deň, dámy a páni. Vítajte na kanále na Titán Kameraman Boston Kameraman. Nedávno vyšiel update na Brookhaven. My ho dneska preskúmame potom 3. júla, ešte 5 dní a bude tento update. No takže napojíme sa. Čo? Toto to nebolo? Ty hackuješ. On cheatuje. On musí cheatovať. No takže my si správneme teraz bar, to nás nezaujíma. Ak to by nevedel, tak ja už mám toto. A teraz nás sa musí zaujímať, my si práve toto postavíme. Dobre. My to preskúmame. No. My si ho teraz popozeráme, takže tu je asi spálňa. Tu je kúpeľňa. Tu už je terasa. Ja už mám, môžem sa zadrepať, ako vidím. Kuchyňa, obývačka, stôl. Ideme do druhého patra, spálňa, počítač, ďalšia kúpeľne. Tak tu je skrytá miestnosť, to by mal byť trezor. Ja tam nedoskočím, ale mám nápad. Ale no počkajte, mám nápad dosť. Bank. Tu je prvá skrytá miestnosť. Odhalím. To som odhalil, potom sa ešte na strechu, no. Ideme sem. Tu je detský pokoj, potom máte toto. On ukazoval jeden youtuber Dangos. No a teraz ideme na strechu. Takže zoberieme si propy. A ideme sa tam vystaviať. Asi dám toto. Bajde mi nehackujte Robloxu ako ten týpek, čo totálne gigantického môžete dostať ban. Ja som už raz dostal ban. No a hackoval som. Rozhodne rovne. Bum. A sme tu. Ja teraz potrebujem ísť sem. Toto ťažko potreba. Tam nejdem už propami. Už tam vyskášam. Musím dať. Probuknem sa. Jau! No.
ty? Tu mi ničo nesedí. No, už tu není nič. Ale ešte vám tu ukazovali. Ja na YouTube vám ukazoval taký jeden game pass. Neviem, ako si otvoril tú stránku. No a proste neviem, ako to spravil. A niečo s Robuxami. Keď vyjde ten update, čo za chvíľu bude, alebo tak tiež natočím skúmávačku od ňu. Vydám to 7 ráno. No to ešte musím všetko zostrihať. Propoch pribilo toto, to by ste to nečinili. Počkajte, musím to nájsť. Vy, čo ste ešte toto nevedeli, tak je tu tento TikTok. Môžete sa zmeniť farby. Ale to by bolo pre všetko. Takže čus.